Teraz čítam takých severských autorov, Nesbø, Maj, a tak, no, také obyčajné detektívky alebo také príbehy, ale prečítal som celú klasiku komplet, čítanie Goetheho Fausta veršovaného. No tie severské detektívky sú veľmi teraz v kurze, ale sú niekedy také drsnejšie, také krvavejšie, také máte rád? Ja to krvavé moc ne, to nemusím, ale sú proste, majú hlavu a petu, majú zmysel, že dneska sa strašne veľa produkuje totálneho šitu, že proste televízia a všetko, to je hrúza, to sa nedá pozerať, to sú blbosti pre debilov, ktoré vymývajú mozgy a zastrašujú ľudí a ja to neznášam. Takže tie severské majú hlavu a petu, preto ich čítam. Veľa času nemám, ale snažím sa nájsť si ho a čítame si spolu s mojou ženou, takže ona číta, ja mám v ruke pohár whisky a dobrú cigáru a som spokojný.